informáciu, Pánom dám ti jednu internú informáciu, máš nesprávnu motiváciu. Viete, druhá strana disovala od decka, lenže od decku je môj najobľúbenejší rapper, MC. Ja teraz keď dáme konto, že greatest MC alive, ja by som dal od decka ako prvé nasledeno. Od decko proti Weezymu a Biggiemu. Je to teda v takom malom trifinále. Ja Weezymu nebol, lebo od decko mi proste na plečku drtieval. Proste, a volajú otecko, aj keď nemá deti. Volajú otecko, aj keď nemá deti. Volajú ho Killa Konec, aj kardinál. Ten, čo zajebáva reperuje jak kanibál. No, rozumieš, to je chore. To je proste jednoducho veľmi chore, lebo on drtieva tie hry. Oni drtievajú oči. Ja chcem požiť, Kuba, ty počúvaj. Chcem požiť Rím a to je konecko, že som stále štúdiu a píšem a konecko. Jak oči. Kde to drží asi? Po piči, to sú hejteri, kde sú? Za 2 na autami. Koľko na plečku drtievali hry? Ne, už, okej, určite s obecencom, lebo som rozjebaný a nie som v dajsníku 1, sme 4. Priznám si svoju vinu. Sadneš do auta, havaruješ a môžeš sa zabiť. A poviem ja posledný, Autrio. Poviem iba Autrio. Autrio, no pinče. To je také, že vždy lepšie drtievať na plečku hry, ako sa zabiť. Konec.